Pokračujme spolu ďalej v realizovaní programu všestranného rozvoja nášho mesta. Naďalej budeme využívať všetky možnosti na pokračovanie výstavby nájomných bytov v podkrovných priestoroch historických budov na Radničnom námestí, ale podľa pripraveného modelu vytvoríme podmienky i pre výstavbu cenovo dostupných bytov pre mladé rodiny. Ďalšie zvyšovanie kvality miestnych komunikácií a chodníkov zachováme ako jednu z hlavných priorít v záujme zvýšenia bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Pokračovať v budovaní v pripravených projektoch výstavby kruhovej križovatky na uliciach Mlynská, Partizánska, Jirásková, Hviezdoslavova, Štefánikova, Mlynská. Na základe systémových zmien v organizácii systému dopravy budeme naďalej pokračovať v rozširovaní kapacity parkovísk nielen v dotyku s historickým centrom, ale v rámci programu revitalizácie sídlisk i v ich medziblokových priestoroch. Našou ambíciou je chodníkmi pre peších a cyklistov spojiť jednotlivé časti mesta, dokončiť chodník do Bardejovskej Novej Vsi, na Bardejovskú Zábavu, ale zároveň postaviť nové, ktoré zvýšia bezpečnosť chodcov a cyklistov. Naďalej budeme aktívne spolupracovať pri završení prípravných prác, ale aj vlastnej realizácie rekonštrukcie cesty 1/77 v smere na Dlhú lúku, ktorá sa začne v budúcom roku, ale i pri výstavbe juhozápadného obchvatu, ktorej začiatok je plánovaný na rok 2012. V rámci budovania ešte otvorenejšej samosprávy zdokonalíme jestvujúci systém elektronického mesta a vytvoríme kontaktné miesto, ktoré ešte vo výraznejšej miere zjednoduší vybavovanie agendy vás, obyvateľov mesta. K ďalšiemu zvyšovaniu bezpečnosti mesta prispejeme okrem iného ďalším rozširovaním kamerového bezpečnostného systému smerom na jednotlivé sídliská, ešte väčšiu pozornosť budeme venovať oblasti prevencie a vytváraniu účinných opatrení pri mimoriadnych situáciách. V rámci realizácie systému protipovodňových opatrení sme spolu so Slovenským vodohospodárskym podnikom pripravili projekt protipovodňovej ochrany rieky Tople, ktorý by mal byť financovaný zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Jeho súčasťou je aj výstavba novej orosovej lávky, ktorá je už po projektovej stránke pripravená. Naďalej budeme pokračovať v účinnej spolupráci so správcami jednotlivých vodných tokov na území mesta v záujme realizácie preventívnych opatrení pred povodňami. V spolupráci s Východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou máme pripravený projekt výstavby kanalizácie na Mihaľove, na Bardejovskej Zábave a v jej priľahlých častiach, ktorý by mal byť taktiež financovaný z európskych fondov. V rámci aktivít podporujúcich rozvoj cestovného ruchu chceme pokračovať v revitalizácii nábrežia rieky Tople s wellness centrom, ale naďalej budeme pokračovať v príprave ambiciózneho projektu výstavby relax centra Magura. Popri organizovaní tradičných kultúrnych podujatí máme záujem pripraviť mnohé nové, ktoré obnovia tradíciu maliarských plenérov, ku ktorým by mohli pribudnúť i aktivity sochárov. Rozšírime možnosti pre prezentáciu amatérskych divadelných, hudobných a tanečných súborov v záujme ďalšieho oživovania kultúrno-spoločenského života v jednotlivých častiach mesta. Nosnou otázkou zostáva tak, ako v uplynulých rokoch, vytváranie priestoru pre nových investorov, podpora a spolupráca s domácimi podnikateľskými subjektmi v záujme rozširovania možností pre vznik nových pracovných miest a podporu zamestnanosti. Toto sú len niektoré z konkrétnych aktivít, ktoré tvoria súčasť programu ďalšieho rozvoja nášho mesta, ktorý je postavený na zodpovednosti, skúsenosti a ponúka reálnu cestu pre Bardejov. Poďme spolu ďalej.